Rastiovi, aby vám povedal, jak vznikla táto pesnička. Taký príbeh vám povie, lebo to málo kto o tom vie a vy sa k nám chováte veľmi slušne, tak pred vami to tajiť nebudeme. Ja som mu trochu ukradol text a takí dvaja chlapci z NSR hudbu, ale to už by som nechal priamo na Rastia, nech povie pravdu. Áno, je to tak, jak Martin povedal, nemôžem sa tu tajiť. A príbeh, to je na dlho, tak máte čas, jak mám povedať všetko? Celý príbeh? Dobre, no. V 85. ešte sme boli v Nemecku, ešte ak som ani nežil. A boli sme v Nemecku, tam sme našli takých dvoch chlapcov, no aj také dlhé vlasy, tu vzadu akurát. Na Jagra sa tam volí, nie? Takže tu mali vzadu vlasy a tu nemali vlasy. Tomáš ešte... A ten bude hrať potom. Však ste chceli príbeh, no tak teraz ho máš. Však máme čas, ne? V pohode, ne? No a tak sme si pri ohni sedeli, ne? S tými dvoma Nemcami podivnými. Tak na mňa oči hádzali také divné, že som mal taký pocit, aké by ma vyzlikali očami, ale to nevadí, to sa asi dneška dobre pohode. No a tak sme sedeli a hrali sme tramské pesničky. Samozrejme chceli odo mňa, že by som hral zbírku a Bielý kvet a toto hity. Keďže ja toto neviem hrať, no tak sme začali vymýšľať pesničky a vzniklo vlastne toto, že... Tak krátko, ne? Ešte by som dačo mal vymyslieť kolo toho. Bol teplý júnový večer. Dobre, ja vám už nebudem vás naťahovať. Vidím, že to už hraničí s trápnosťou, ale mne nevadí byť trápny, lebo ja som sa tak narodil a ja mám takú akéby imunitu voči tomu. Že kľudne vás môžem naťahovať, kým 50% z vás neodíde takde na pivo, alebo... Ale nie, nie, dobre, nie, naozaj. Takže bolo to takto, hej. Šišťaka, šišťaka, spocím sa odmrť. Šišťaka, šišťaka, to už nepovedám, to dáme bolo vlastne, že to máme šišťaka. Na zastávke v Pitrovici, nevedľa vedeckej knižnici.